Sezóna rally pretekov odštartovala 8-dielny seriál slovenského šampionátu v Prešove. 63 prihlásených posádok bolo dôkazom, že zimná prestávka bola pre jazdcov pridlhá. V Prešove sa navyše jazdil Európsky pohár s koeficientom 2, bojovalo sa v majstrovstvách Slovenska a v Slovenskom pohári, čo rovnako prispelo k atraktivite úvodného podujatia sezóny. Na úvod sezóny sa prezentovala domáca posádka Tibor Čerhalmi s Martinom Krajňákom novou špičkovou technikou Mitsubishi 8. evolúcie. Na atraktívnom mestskom okruhu sa začala naháňačka dvoch najväčších rivalov. Jozef Bereš mladší mal rovnakú výhodu ako Čerhalmi, absolvoval prvé ostré kilometre na českej zasneženej Šumave. No, ambície máme asi také, že máme nové auto, nový voz, takže sa budeme učiť ovládať voz, tak aby sme proste čo najskôr sa dostali do toho, aby sme vedeli využiť ten potenciál na 100%. Tretí do partie na novej technike bol Peter Gavlák s Vladom Medveďom. Tí si vybrali pre tento ročník slovenského šampionátu Subaru v triede N4. Prechod z Hondy Civic v triede N2 bude určite náročný, no od úvodných kilometrov sa udržiavali medzi päticou najrýchlejších. V Prešove sa predstavila celá plejáda zahraničných jazdcov. Najväčšie zastúpenie mali Poliaci, ktorí priviezli aj kvalitnú techniku. Celkovo sa na štart postavilo 14 posádok našich severných susedov. Cestu na východ Slovenska si našli aj českí a maďarskí jazdci, no medzi atraktívnych súťažiacich patril s určitosťou Talian Claudio De Cecco. Dlhých 7 rokov sme čakali na druhého talianskeho jazdca v samostatnej ére slovenskej rally. Od spolupráce Petra Kočího s Enrikom Bertonem totiž prešlo už veľa času. Oživením štartovnej listiny bola aj posádka Kozlekova so Sivovom z Bulharska. Medzi stabilných účastníkov, ba dokonca matadorov motoristického športu patrí Jozef Bereš. Na nestarnúcej technike odštartoval do prvej etapy, no nikoho nenechal na pochybách, že v triede najsilnejšie to s víťazstvom myslí vážne. Aj keď Medzinárodná automobilová federácia FIA zrušila pre tento rok účasť vozidel najvyššej špecifikácie VRC v regionálnych súťažiach, v Prešove sme jediné vozidlo predsa len videli zásluhou Jána Miloňa. Po prvom dni, v ktorom jazdci mali za sebou náročných 70 km rýchlostných skúšok, sa na prvom mieste usadila domáca posádka Čerhalmi Krajňák pred druhým Berešom mladším s Petrom Starým a na tretej pozícii odštartuje do druhého dňa Poliak Čopík so spolujazdcom Bronským. Myslím si, že celý tým je spokojný. V podstate o to nám išlo, aby sme udržali prvé miesto. To posledné kolo sme že vypustili podľa mňa a išli sme ďalej rovnakým štýlom, akurát Jožko si myslím, že extrémne zaťahol, takže bude to zajtra určite zaujímavé. Sme veľmi spokojní. Po prvom kole sme neboli až takí spokojní, jak sme teraz, pretože ten Tibor nám trošku utekol na tej dlhej kokosovskej ložke. Ale teraz po druhom kole musím povedať, že sme spokojní. Ani my sme to nečakali, že zautočíme na Tibora, takže zajtra nastupujeme s maximálnym tempom. Já udělal jsem takovou drobnou jezdeckou chybu a při takové výjezdu na té šotolině jsme zavadili zadním kolem okraj vozovky a v podstatě prasklo mi zadní rameno, takže bylo to na 10. kilometru té poslední 30 km rychlostní zkoušky. Takže jsme se 20 km trápili, auto bylo v podstatě neřiditelné, takže jsme chytli asi 2 minuty strát. V druhom dni sa malo rozhodovať o víťazovi na najdlhšej rýchlostnej vložke Obišovce, ktorá merala necelých 29 km. Vedúca posádka v tejto chvíli ešte netušila, že v 15. kilometri rýchlostnej skúšky im vypovedia brzdy a svoje vozidlo vo vysokej rýchlosti dopravia do únikovej zóny, kde sa skončia ich výhliadky na prvenstvo v súťaži. Odstupovali z prvého miesta, čo ich na domácej súťaži mrzalo najviac. Po prvom dni 5. najrýchlejšia posádka Poliaci Gžíp s Mazurom so svojím vozidlom Suzuki Ignis Super 1600 patrili k jasným favoritom v triede A6. Tu aj vyhrali. Vozidlá s pohonom všetkých 4 kolies a silnejšími motormi však sympatickí Poliaci ponaháňali a poprvýkrát sa o nich začalo hovoriť ako o prekvapení. Plejadu poľských kvalitných jazdcov zastupoval aj Zbigniew Gabriš s Robertom Hundlom na Mitsubishi Lancer Evo 7, ktorí v Prešove skončili v celkovom hodnotení na druhom mieste. Pri posádke Jozefa Bereša s Robertom Millerom išlo počas celej rally iba o to, či vydrží technika a stalo sa. V konečnom hodnotení obsadili výborné 4. miesto. Najväčšiu radosť mám zo syna, že vyhral tie preteky a fantázia, takže my sme najlepší zo Slovenska, on je najlepší z Európy, takže fantázia.
Ešte väčšia radosť zavládla pri Jozefovi Bérešovi mladšom, ktorý aj v tejto sezóne jazdí s českou nádejou Petrom Starým po absolútnom víťazstve v rally Prešov. Situáciu mali po odstúpení Čerhalmiho o čosi uľahčenú, no prvenstvo si zaslúžili plným právom. Prvé podujatie slovenského šampionátu rally pretekov považujeme za vydarené. Po včerašku môžem povedať, že trošku sme boli sklamaní, že Tibor nám toľko naložil, ale dneska proste sme nastúpili s maximálnym tempom, jak sa to dalo. Ja si myslím, že aj časovo celkom pekné časy sme zajazdili. Veľká škoda, že Tibor rozstúpil, pretože bolo by to o toľko zaujímavejší. Aj Poliak, čo bol tretí za nami.